Nikto z nás netušil, keď vypukla vojna na Ukrajine, že ešte aj dnes, v týchto dňoch, budeme hovoriť, že vojna trvá, ale ona sa skončí. A práve preto je potrebné, aby sa Ukrajinci z celej krajiny Slovenska zišli v Ľutine a modlili sa, vytvoriac jedno spoločenstvo, ktoré bude jednotné v modlitbe za mier. Ja sa chcem pripojiť k sestričke, pretože ja sa cítim ako súčasť tohto národa, pretože moja mama je Ukrajinka. Ona tu prišla síce po druhej svetovej vojne, tiež so zážitkami z vojny. A toto, čo mi rozprávala, tiež si to pamätám. A nikdy som si nemyslela tiež, že niečo také ešte aj ja zažijem. A keďže sa cítim ako súčasť tohto národa, tak cítim, že treba vytvoriť nejaké modlitebné spoločenstvo. Niekde spoločne sa pomodliť za to, za mier, a preto vás pozývam na tú púť, ktorá bude v Ľutine 14. a 15. júla.